Ďalšiu otázku sa pýta Šimon a pýta sa ohľadom výberov zo storiek. Ak chcem napríklad dať do výberu konkrétny ich produkt, tak musím robiť storky s týmto produktom. Nedá sa to inak, že si pripravím grafiku a formát tej storky a viem ho dať inak do výberu? Myslím si, že sa to inak nedá a je aj zbytočné, aby si to robila inak. Tie storky zmiznú po 24 hodinách, tebe je v podstate jedno, čo tam dáš. Hej? No a čo sa týka tých výberov, tak mám jeden, že ako to robiť, pretože hrozne veľa značiek to robí zle a to ma hrozne hnevá a ukážem to áno na svojom profile, ale je to až takto jednoduché. Hej, stačí ti proste 3 výbery. Značky robia to, že tam majú proste, že 1000 výberov, hej, desiatky výberov. Chyba je tá, že ty keď prídeš na Instagram, tak ty vidíš maximálne 4, možno kúsok z 5. výberu z tých storiek, ale to je všetko. To je všetko. Nič viac tam nevidíš. Na čo majú slúžiť tie výbery? Ona je to jedna z prvých vecí, ktorú vidí človek, keď príde na tvoj profil. Takže okrem toho, že máš super nejaké bio, že máš nejakú landing page, všimni si, že celý ten Instagramový profil, on funguje ako taký funnel a to je jeho správna funkcia. Že ten človek, keď príde na profil, tak by mal byť niekam smerovaný. Teraz, keď akože ja ako človek, ktorý nepozná tohto typka, príde na jeho profil, tak vidím veľmi rýchlo, že čo ten človek akože robí a čo asi odo mňa chce. Tuto sa asi ešte nechcem pridať, lebo však ho nepoznám, ale vidím, že začne tu, tak si pozriem tento výber z tých stories. No a čo tu hovorí? Je to, že prečo robí to, čo robí, to je celé. Hej, znova rozkuskovať tie informácie na 3 storky a podať ich v podstate ľudskou rečou, čiže hovoriacou hlavou, nejakým ambasadorom značky. No ale tieto výbery zo storiek by mali fungovať ako taký lievik. Čiže tu sa predstavíš ľuďom, v druhom výbere zo storiek je, že keď už si dopozerala toto, tak tam máš, že okej, že už mi upadala pozornosť, lebo však tento typek už začínal byť nudný trošku po tej 3. storke. Keď kliknem sem, tak som, že nejaký darček, dobre. Všimni si, že mám tu jednu vetu, nič viac proste. Mohol som to napchať do jednej storky, ale dal som to do 4. Tak mám tu nejaký darček, som zvedavý, idem pozrieť na ďalšiu. Teraz som do toho výberu dal niečo, čo si môže zobrať každý. Každý na Instagrame chce mať trošku lepší svoj Instagramový profil. A ja som zozbieral 7 rád, ktoré sú v podstate pre každého. Čiže aj keď myslíš na tie výbery, keď ich zostavuješ vo svojom profile, je dôležité myslieť na to, že dať tam informácie pre čo najširšie publikum. Pretože na ten tvoj profil chodí veľmi široké publikum. No a ja som tam v podstate chcel dať niečo, čo pomôže každému, kto si na to klikne. Dal som sem ešte jednu storku, ktorá hovorí o tej príručke, pretože prečo nie? Jedenkrát nemusíš kliknúť, druhýkrát klikneš na ten link. Ja, keď som ako človek, ktorý prišiel na tento profil tohto pána, pozrel tieto 3 storky, stiahol som si darček a dokonca som sa dostal až do tohoto 3. výberu, tak už to musím mysleť naozaj vážne. Prečo tam v podstate nedať takémuto človeku, prečo mu tam nedať už rovno niečo, čo v podstate predáva. Čiže ak chceš viac, pridaj sa do digitálcov. No a tu už jednoducho predávam digitálcov. Potom som sa pridal ešte aj s Marekom v podstate nejaký social proof, ktorý hovorí o tom, ako funguje komunita digitálcov. A tu je nakoniec link na storku. Prosím vás, teraz sme si tieto výbery vysvetľovali niekoľko minút. Hej? Ja aj keby ich teraz nechám prehrať, tak to trvá takisto niekoľko minút. V živote ti človek nevenuje na Instagrame toľkoto času. V živote proste. Preto stačia 3 výbery. Hej? A preto ich treba využívať takto smart, ako nejaký funnel, ako nejaké vodítko, že kade si povodíš toho človeka, že veľa značiek to robí tak, že najlepší príklad je cestovatelia, že oni sem dajú, že Maroko, Taliansko, ďalšia krajina. Proste cez tie výbery, jednak keď ich tam máš tak veľa, človek, ktorý to vidí, dostane rozhodovaciu paralýzu a v živote si neotvorí ani jeden. Ak robiť výbery storiek, tak ich odporúčam robiť takto nejako. Není to samozrejme jediný štýl, ktorým to ide robiť, ale je to najjednoduchší štýl pre teba a najskonzumovateľnejší štýl pre publikum, ktoré máš na Instagrame. Otázky ako je táto pravidelne riešime s digitálcami na našich Q&As, živých sessions. Aj toto video je záber z našej jednej živej Q&A session. No a ak sa chceš spýtať čokoľvek, napíš mi to prosím ťa buď do komentára pod toto video, alebo sa pridaj do digitálcov a ja rád skonzultujem tvoj konkrétny prípad, tvoj konkrétny problém, ktorý práve riešiš na sociálnych sieťach alebo v tvojom online biznise. Ďakujem moc za pozornosť a nezabudni hodiť subscribe a like.